Kde ten hajzlak? Jak mi Ďuril. Som to našiel konečne po 2 týždňoch, ako mi povedali. To je fakt, že minulý týždeň mal prísť a prišiel aj teraz. Kde si? Sme tu zase. Však, to je však 3 dní. Ty si niečo vyťahla z mojej tašky Prečo zase? vlastne tu nespíme? Ale ty si strašne spomalý, tento však ja týždeň. viem, že si doma, však už sme sa videli pred dlho, veľa. Pred rokom. Na noc? Dneska zostalme, nie? Ideme do kazačku, Nemáme nie? stán. S nami dneska? Ja chcem ísť konečne do kazačku, však chcem uspeniu. Tak však prídi, alebo si oddychni a večer Nie, sa bracho ma uvidíme, nikdy nie? nevolal. Kedy si doma vlastne? Od piatku minulého. Čo som to hovoril? Oddychuj. Keď sme boli na pohoda, bola akorát. Však ja budem na teba zháňať kontakt, ja sa budem otravovať Som doma. telefonáty, ja za to máš. Sedíš doma? Hej, a ty mám ísť. A máš ich chváliť, no s nami. Ale My však sme a boli prečo, vonku. prečo trucuješ, správ Ale sa to ako máš malý nezavolala. chlapec, Ivka, však že sa sa prekonaj pýtala a na mňa. prídi. Mi potom vravel, že Iva sa pýtala, či som to či nezajdem do kazačku. Lebo sme boli... Ty si prišla vtedy, keď sme išli na pohodu, nie? Choď, Keď si hovoril Tomášovi, dobre, chod do obchodu a kedy bola pohoda? Nie, ja som večer potom sa prišla. ukáž, keď už bude Ja som chlad, potom že až nebude prišla. tak Tak teplo. potom.